Čaute ľudia, ja som Galaxy Boy a ja vás vítam u nového videjka. Dneska sa ideme pozrieť na novú sezónu Brawl Stars. Dneska, alebo nejak tak vyšla. Ako prvá vec, už je to Lumi. A teraz sa idem pozrieť na Brawl Pass. A je tu nejaká babyčka, kto to je? Počkať. Jak tu no? Ale nevyzerá to zle, aj keď je ružová. Potom je tu takáto modrá. A nejaká... Proste toto je originálna. Ešte neviem, čo také akože pridajú. Ešte v shope mám niečo za free. Ale to sa iba daily freebička. 15 coinov. No ľudia, akože to je Brawl Pass, neviem čo také pridali, okrem tej Lumy. Už je 90 brawlerov. A ani až tak neviem, ešte si vyberiem tých 500 powerpointov. Dajte mi odber.